Manželský sľub kresťana. Dôležitý krok. Manželstvo, v ktorom si navzájom dávajú sľub. Po tejto ceste prichádzajú mnohé prekážky, ktoré tento vzťah má zdolať všetkým nástrahám. Ale nástrahám a prekážkam mnohé manželstvá nezdolávajú. Prečo je to tak? Je to preto, že nie každý kresťan sa zaväzuje k manželstvu podľa nariadení Pána Ježiša Krista. Existujú oddaní kresťania, ktorí sa držia učenia, ale tí sú, žiaľ, len hrstkou. A v manželstve ich často nedokážu zniesť pre ich oddanosť a lásku k Bohu, Pánu Ježišovi Kristovi. Pôjdeme krok za krokom, aby sme pochopili, ako sa vnímajú rôzni kresťania. Mnohí sa vo svojom zdání považujú za správnych kresťanov. Takto zmýšľajú len nerozumní ľudia. Kresťanov je mnoho, a tak môžeme vidieť, ako v manželstve každý hrá svoj vlastný manuál podľa seba. Niekto miluje viac svoje deti ako manžela či manželku, alebo skôr svojich rodičov ako svojho manželského partnera. Medzi ľuďmi sa tvária ako tí najlepší manželia, ale realita sa skrýva doma, kde nie sú svedkovia. Mnohí dbajú o to, čo si druhí myslia. Nad tým, že by svoje manželstvo mali budovať v súkromí, dvaja medzi sebou, na viere, oddanosti a láske, predovšetkým k Pánovi, sa nezamýšľajú. Kresťan potom netúži, ale oddaný kresťan áno. Preto manželstvá nevieme viesť tak, ako to má byť správne. Manuál o manželstve je u Pána Ježiša Krista v jeho kráľovskom svetom slove. No mnohí komerční kresťania ho nepotrebujú. Uvažujú a konajú podľa svojich zámerov a úsudku. Konajú podľa svojich telesných túžob, zámerov, stratégií a manipulácií. Konajú veľmi zle a skazene a Pánovi je to ohavné. Život, ktorý žijeme v presvedčení, že je správny, nie je založený na skale, ktorou je Pán Ježiš Kristus. Možno si niekto povie, ako to? V tomto živote nám uniká tá najväčšia podstata. Zamyslieť sa a kosia neúnavne sa snažiť porozumieť tomu najhlavnejšiemu. Poznám Pána Ježiša Krista a čo odo mňa žiada? Každý sa zameriava len na záujmy svojho tela a túžob. Väčšina ľudí si myslí, že už všetkému porozumeli. Ten, kto takto zmýšľa, stal sa už bláznom vopred. Pretože Pánova múdrosť a všetko, čo človeku môže dať, je nekonečné množstvo ovocia, ktoré človek potrebuje na každý deň. A ten, kto prehlasuje, že už to dosiahol, je nerozumný človek, ktorý skončí zle. Ako môžeme spoznať, že náš život nie je životom správneho kresťana? Tak, že sa pozrieme na svoj vlastný život v manželstve, deťoch a rodine. Manuál o manželstve je u Pána Ježiša Krista v jeho kráľovskom svetom slove. No mnohí to nepotrebujú. Uvažujú zle a konajú podľa svojich zámerov a úsudku. Konajú podľa telesných túžob, stratégií, manipulácií. Konajú veľmi zle a skazene a Pánovi je to ohavné. Preto sú rozvody a oddelenia. Manželstva nefungujú, pretože ani jedna strana, či muž alebo žena, nechce a netúži žiť v súlade s Pánom, ale podľa seba. Sú manželstvá, kde jeden túži žiť podľa Pánovho zámeru a manuálu, ale druhá strana vzdoruje. Prefíkané a manipulatívne trestá toho druhého len preto, že ten vnáša Pána Ježiša Krista do manželstva a chce žiť podľa jeho ustanovení, práv a predpisov. To je pre tú druhú stranu veľké obmedzenie, pretože miluje svet, nie Pána. A Pán Ježiš Kristus jasne vraví: nemôžeš milovať svet aj Pána. Buď jedného nenávidíš a druhého miluješ. A tak si táto strana vybrala lásku k svetu a túžbám, ktoré vedú k prázdnote a ničote. Takýto človek, ktorý sa prieči životu v manželstve a ničí ho, bude potrestaný, pretože ničí toho, kto túžil priniesť pravý život manželstva s Bohom. Ten človek ani nevie, proti komu bojuje, bojuje proti samotnému Bohu, ktorý spravodlivo potrestá. No takýto človek zatiaľ neverí a nemá bázeň. Ako by mohol mať bázeň, keď klam nepozná Boha a neta miluje svet? Boh sa neponáhľa s odplatou. Dáva čas, aby sa človek zastavil, odvrátil a zmenil. Ale človek je vzdorovitý vo svojej pýche a egu. Zatvrdzuje svoje srdce ešte viac a ženie sa svojim rozhodnutím do zatratenia. Boh nezabudol na človeka.
ktorý vnášal do manželstva spravodlivý život podľa Pána. A keď Pán videl, že ten, ktorý sa prieči, chce zabiť spravodlivého, vytiahol ho a zachránil ho od zla. Boh ho zachránil. Boh videl všetko. A mnohí zabúdajú, že Maria pred Božou spravodlivosťou neunikne nikto. Príslovia 14 a 1. Múdra žena si buduje dom, ale hlúpa ho vlastnými rukami rúca. Príslovia 13:25. Spravodlivý sa naje dosýta, ale brucho bezbožníkov zýva prázdnotou. Ku komu to nádherné kráľovské slovo Pána prehovára. Veď náš život je jasným dôkazom, že sa nepodobá životu podľa Pána, ale životu podľa vládcu tohto sveta. Veď to dáva aj zmysel. Ak nie sme ochotní spoznať a žiť podľa Pána, nepremýšľame, nemilujeme srdcom a nechceme spoznávať Pána. Je jasné, podľa koho konáme. Podľa akých zákonov a ustanovení. Predsa podľa vládcu sveta. Ale každý vraví o sebe, že je kresťan a žije podľa Pána. Naivita ľudí nemá hraníc. Veď nepochopili, netúžia spoznať Pána. Majú svoj názor, ale pravda sa odhaľuje priamo v ich životoch. Zaslepenosť a zatvrdené srdce nepoznajú Pána, preto žijú tak, ako žijú. A tak aj deti sú vychovávané tak, ako rodičia. Nerobí im problém klamať, nenávidieť, opovrhovať rodičmi. Učia ich len materiálnym potrebám a túžbám. Deti nepoznajú, čo je to láska, milosrdenstvo a nepoznajú lásku k Bohu. Ako by aj mohli, keď rodičia konajú skazene. Nevážia si rodičov, len manipulujú a skúšajú, čo si môžu dovoliť. Manželia nemajú čas na deti a tak im všetko povolia. Dospievajú bez múdrosti Boha. Veď rodičia nevedú deti k Bohu. Nevedia im povedať, čo Boh chce a ako sa majú správať. Je to vizitka rodičov. Dieťa rastie tak, ako konajú jeho rodičia. Deti sú medzi sebou žiarlivé, ohovárajú, ubližujú si. Vysmievajú sa, sú drzé, násilné, plné zloby. Keď prídu domov, tvária sa milo. Masky sa naučili od rodičov. Záleží im na outfite, na vonkajšej dokonalosti, nie na vnútri. Vidím to. Aj keď jeden z rodičov koná podľa Pána, druhý to ničí a zabíja. Ani sám nevie, čo tým spôsobuje. Zabíja svoje dieťa a má jeho dží krv na rukách. Pretože takýmto neposlušným a zlým deťom sa ich nedostane Božej záchrany. Zodpovednosť rodiča je priviesť dieťa k Bohu. Ale vy ste ich aj radšej obetovali Bálovi. Pre pôžitky sveta. Bude to veľký nárek a ľútosť nič nevráti späť. Kolosanom 3:18-20. Ženy, podriaďujte sa svojim mužom, ako sa slúži v Pánovi. Muži, milujte svoje ženy a nesprávajte sa k nim drsne. Deti, vo všetkom poslúchajte svojich rodičov, lebo to sa páči Pánovi. Ako sa podriaďujú ženy svojim mužom? Muži, ako milujete svoje ženy? A ako deti poslúchajú svojich rodičov? Bez lásky a túžby po Bohu, bez Božieho vedenia, nikdy nedokážu ľudia správne žiť v súlade s Pánom Ježišom Kristom. Vždy to bude telesné a prízemné žitie. Bez Boha. Ako teda môže niekto tvrdiť, že je kresťan, keď jeho rodina vykazuje tieto zlé veci? Pravý kresťan sa bojí Boha, koná podľa Pána, miluje jeho predpisy, ustanovenia a zákon. A vyhýba sa skazenosti a zlému. Kto dnes žije ako pravý kresťan, keď doma, vo vlastnej rodine, je vidno, komu skutočne slúži a podľa akých zákonov sa riadi? Kto bez problémov ničí všetko a koná zlo, ten nikdy nemiloval Boha. Mnohí zabúdame, že v manželstve sme dali sľub a ten sľub zabúdame dodržať. Pretože sľub kresťana pracuje na telesnom manželstve, ktoré je pre potešenie zo sveta a jeho vlastných záujmov. O rodinu sa nestará, vychovávajú svet. Sľub oddaného kresťana pracuje na duchovnom manželstve, kde nachádza potešenie u Boha, snaží sa porozumieť a konať podľa ustanovení a zákona. Starostlivo vedie svoju rodinu